Я, Томаш, беремся тебя одна за манжелку, ослюбуем ти ласку, верность, манжелскую уцту, а життя не упустим аж до смерти. Так мне помагай, Боже, единый во Святой Троице, а всецы святые. Beriem si teba, Tomáš, za manžela a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu, manželskú poslušnosť a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Dnešný deň patrí skutočne medzi tie najkrajšie vo vašom živote. Ale nech sú rovnako krásne a pamätné aj tie, čo prídu po ňom.